Čaute, tu je Devileska, Mišo a Peťo, ideme si zahrať Hitmana 3, ako sme vám už slúbili. Ja to hrám prvýkrát, ale on to hrá už neviem koľky, ale on mi bude radiť. No. Ospravedlňte nás, dáme si iba normál. Ukážky vypneme. No, teraz akože čo? prestaň. A čo mám spraviť? Prestaň. Tak povedz to do kamery, nie? Že prestáň. Choď priňho. No. Čo som mu zobral? Kartu. No a teraz čo? Choď do dverí. Nemáme? Teraz kde nájdem tú kartu? To sa ti uložilo sám. No dobre. Dobre. Ečkom. Ečkom otvárame dvere. Teraz čo? To už je prvá misia, alebo to je ešte len zahrievacia k nás asi nový? No, neviem. A jak sa prezlečem za ňo? Nedá sa. Stojí asi. No, Čo? nič. Aha, ďalší náš mŕtvý. To už je prvá misia? Áno. To kto tu bol? To si musíme dať veľkú porádnu zbraň, lebo proste ja... Nič tu nebude ešte. Ešte tu nič nebude, no. Už som to hral. Mám ho zastreliť? Nie. A čo teraz? Doprava. Aha, dobre. A jeho mám zastreliť? Keď chceš, je to na tebe. Zaslúžil si to. Tak. Teraz čo? Ďalej. Ideme ďalej. Tých už mám strieľať, že? Netreba. Tohto. Prečo? Neviem. Vždycky mi prekážal, keď utekal. Dobre teda. Ideme k ďalším dverám. Jaže toto Tu je nám niečo ako... sekírujú brata. Zastrelím ho. Nie, že to cez sklo neprestrelíš. Choď, nie, tam. Kam sem? Späť. Tuto do uličky. Mám ho aj zastreliť. Sem. No. A je fakt Pôjdeš zlý. nožom asi na teba. Ale... Kde? Choď zebe. Nebolo to také brutálne. Bracho, je ti volač bracho? Dobre. Môže inak. Knife. Dobre. Teraz my rozparáme nášho brata. Ale nie sme až takí krutí. Presne, vymeníme si. Dáme si to, čo je. To nič. Dobre. Aby sme boli coolové, dáme si toto. Kto riti. S tom mýlim. Teraz čo? Sem? Choď Tam? no. Tam? Doľava zase. Ježiš, sorry, ale zastrelím ho. Môžeš. No, nič tu nie. Neviem prečo sme takí zabíjači, ale ľúbi sa mi to. Zastrelím ho. Necháme ho tak. Doľava. Kde doľava? Však doľava. Aha, doľava. To si ty. Ja viem. Zastrelím hen toho. Keď chceš. Zabijem ho s nožom, super. No, tak ten si dal. Ten ani, asi mu o život nič nestojí. Však Peťo, povedz niečo. Čo? Však volá čo povedz. Hraj sa. Ja? Dobre teda, však budem sa hrať, no. Rovno, že stále. Áno. Super. Zastrelím ho. Keď chceš.
Ne. Prečo si mi zmagol? Spúšť. Idem dobre? Ten uteká. Ten je určite zlý. Vy sráči, vy ste mi zabili človeka. Nie. Už cítim, že to není nič dobré, tak preto... Ale nie, kam sem? To neviem čo je a toto... To neviem čo je. To si bral stále to isté. Tady to prídu, tuším, nie. Prídu alebo mám ísť tade? Choď. A teraz toto, že? A kade výjdem? Tade? Shit. Dobre, tak sa zohýďam. Dobre, bože, ja chcem vystúpiť. Čo mám dať? Zmadni sa. Dobre. Ten je dobrý? Zabij ho. Ju nemusíš povedať, lebo... Bereme si jeho baterku. Choď tam. Nie, to není ono. Vlado sa posral. Paralizátor, či? Nie. Aj tam sa Vlado posral. Že si nedajú pokoja. Sráči! Mega sráči! Skapte do rána, vy hajzli. Otváraj. Nedá sa. Skap! A... Môžem im brať zbrane, že? Áno. Tak, teraz nám rozkopem. Budeš musieť ísť potom von. Teraz? Nie. Trošku musíme byť aj akční. Nemôžeme ani prebiť. Dobre, vyhodíme to. Tak asi nie. Ako to vyhodím? Neviem. Prebijem si a ideme z pištolu. Dobre. Zeber to! No, ty drevo! No, paralizér nám teraz moc pomôže, že? Áno, pôjdeme ich za... debil. Nechceme, aby nás počuli. A pokon strieľaš, pozri. Sem ti napravo. Aj to už sa stáva. Dobre. Erko. Si nie. Tak, asi ideme von. Či? Môžeš skúsiť. Počkajte, chalani, dáme si pauzičku. Kriste, pane. Nespustil som stopky. OMG. Už po mne strieľajú. Dobre, brokovnica, to je ono. Chalani, to je ono. Dobre. A toto ešte lepšie. Nie, toto som nechcel. Trošku dlho strieľam, ale to mi musíte odpustiť. Prebijeme si. Zdvihneme. No tak asi nezdvihneme. Digmore, teraz čo? Jak som ho zabil, jak hrušku. Jerko, strieľajú sem, alebo sa mi to zdá? Aha, to iba prší. Nedá sa už brať. Prečo sa nejde zobrať tá zbranie aj? Do prdele, nedá sa tu zamieravať? Neviem. Tam je. Pobehni, kámo, poď, pobehni.
Ty si odstreľovač. Ale hýbajte. F-kom sa dáva. Neviem. F. A nie, však my sme profesionálni, my ideme na istú. Vidíte, zakylím ho s nožom. Však on si ma ani nevšimne. Všimne. Aha. Tak nič, no. Čo teraz? Máš ísť, ak si dobre pamätám, do tamtoho auta. Ale tam je policajt. Zabij ho. A prehľadaj ho. Ako? Tak nič. Počkaj. Skús ísť do toho auta. Drop body. Skús ísť do toho Take auta. clothes. Ale ja chcem one. Nie, nemusíš. Ja chcem sa prezlieť za ňo. A neviem, ako sa nastupuje do auta. Oh. Máme prvú misiu za sebou. A to sme boli vo vlákej Kde sme boli vlastne? Neviem, ale pripadalo mi to ako blázneš alebo... Aj tebe? Sanatórium. Tak prešli sme prvú misiu? Áno. Ach, zase takéto. Fuj, to čo je? Táto misia je dosť ťažká, pokiaľ si pamätám. Tak tu si dáme ľudia strich. Čaute, zdraví vás Devileska Mišo a Peťo. čaute.